Ahojte pri novom videu. Každý pestovateľ stolového hrozna by mal poznať aspoň týchto 5 najdôležitejších chorôb viniča, pretože práve tie najčastejšie ničia našu úrodu. Je dôležité ich vedieť rozpoznať včas, aby sme vedeli rýchlo zasiahnuť. Prvá z nich je perenospora viniča. Označuje sa ako aj pleseň viničova alebo Plasmopara viticola. Táto choroba prvotne napáda mladé lístky, hlavne zálistky, a postupne napáda celú rastlinu. Na hornej strane listov sa objavujú svetlozelené až žltkasté priesvitné škvrny. Na spodnej strane lista v mieste týchto škvrn sa za vlhkého počasia vytvorí biely povlak. Je to jasný znak aktívnej infekcie. Postupom času tieto listy hnednú, nekrotizujú a tým pádom uschýňajú. Perenospora sa najčastejšie môže prejaviť na mladých letorastoch. Samozrejme aj na kvetenstvách, ktoré sa deformujú a pokrie ich biely povlak. Pri tejto chorobe je dôležité sledovať najmladšie časti rastliny a vrcholy letorastov. Pri prvotnom náznaku choroby je nutné okamžite zasiahnuť vhodným fungicidom. Táto choroba sa dokáže šíriť epidemicky a rozšíriť sa na ostatné kry viniča. Ochrane viniča pred chorobami sa budem venovať v inom videu, pretože je to rozsiahlejšia téma a nedá sa to zhrnúť pár slovami. Ďalej si niečo povieme o mučnátke viniča. Táto choroba tiež patrí medzi veľmi nebezpečné hubové ochorenia. Latinský názov je Erysipe necator, aj keď sa môžeme stretnúť s názvom aj Uncinula necator. Ideálne podmienky pre vznik a šírenie mučnátky viniča sú odlišné od iných hubových chorôb, pretože nevyžaduje dážď, ale skôr potrebuje vyššiu vzdušnú vlhkosť a teplé počasie. Optimálne teploty pre rozvoj sú zhruba 25 až 28 stupňov Celzia. Relatívna vlhkosť okolo 70 až 80 %. Ideálne podmienky pre vznik choroby sa môžu vytvoriť aj pri striedaní chladnejších nocí s vyššou vlhkosťou a teplých a suchých dní. Najvyšší tlak choroby je zvyčajne od polovice mája až do júla, kedy dochádza k intenzívnemu rastu letorastov. Preto je veľmi dôležitý postrek pred a po kvete. Typický príznak mučnátky je biely taký mučný povlak na vrchnej strane listov. Keď prstami pošúchame po listoch, tak budeme z prstov cítiť typickú vôňu húb. Biely povlak sa vyskytuje aj na bobuliach, ktoré môžu praskať. Pri veľmi vysokých teplotách, ako je 30 až 35 stupňov a vyššie, sa mučnátka prestáva šíriť, respektíve sa aj vývoj spomaluje až zastavuje. Ďalšia choroba, ktorá môže potrapiť náš vinohrad, sa nazýva botrytída. Slovenský názov tejto choroby je pleseň siva. Jej latinský je Botrytis cinerea. Je to taktiež hubové ochorenie viniča, ktoré pri vlhkom počasí zhruba 18 až 21 stupňov napadá dozrievajúce bobule. Prejavuje sa hnedými škvrnami na bobuliach. A v neskoršom štádiu je to sivý povlak. Bobule začnú hniť a stvrkávať sa. Skôr si treba dať na poškodenie bobul hmyzom alebo aj vtákmi a najzávažnejšie je to po krupobití. Ak by sme si pri kontrole strapcov všimli akékoľvek poškodenie bobule, či už od osy alebo vtáka, treba ju okamžite odstrániť. Nechemická ochrana proti botrytíde je, tak ako aj pri perenospore alebo mučnátky, včasné odlistenie zóny strapcov a tým prevzdušnenie celého kra. Na spevnenie šupky bobulu sa odporúča výživa s obsahom kalcia. Toto boli prvé 3 choroby, s ktorými sa budete stretávať určite častejšie. So zvyšnými dvomi vám prajem, aby ste sa nikdy nestretli, pretože sú veľmi nebezpečné a ťažko sa proti nim bojuje. Tak prvá z týchto závažných ochorení sa nazýva SK. Je to hubové ochorenie, ktoré napáda drevo viniča. Spôsobuje postupné odumieranie krov a zníženie úrody. Prejavuje sa náhlym vednutím alebo typickými mramorovými škvrnami na listoch. V starom dreve je možné pozorovať tmavé pruhy. Pôvodcovia tohto ochorenia je celý komplex húb, takže nie je len jedna ako pri mučnátke či perenospore. Kery je možné zachrániť spílením kmeňa až do zdravého dreva, ale aj v tomto prípade je šanca na záchranu kráľa len 50%. Boj proti tejto chorobe chemickými postrekmi je prakticky nemožný, vzhľadom na to, že je to veľký komplex húb, ktorý napadá ker viniča. Môžeme sa ochrániť tým spôsobom, že budeme dbať na to, aby sme mali vždy vydezinfikované nožnice pri strihaní a aby sme si chorobu nerozšírili na ostatné rastliny pri strihaní. A posledné ochorenie, ktoré si predstavíme v tomto videu, je zo všetkých najzávažnejšie a volá sa zlaté žltnutie.
inak sa volá aj Phytoplasmosa viniča. Prenášajú cikáda viničova Scaphoideus titanus. Prejavuje sa žltnutím bielých odrod alebo červenaním listov modrých odrod. Prejavuje sa ďalej aj zvlňovaním listov smerom nadol. Mladé drevo nevyzrieva, je také akoby gumené a v zime zamrza. Na stradcu uschýňajú stopky a opadávajú bobule. Ochrana je len použitím insekticídov proti cikádám v júni a v júli. Pri napadnutí v súčasnej dobe je jediné riešenie len vypílenie a následné spálenie kra. Takže z dnešného videa by to bolo všetko a uvidíme sa pri ďalších videách. Ahojte!